je Kabinet doktora Caligariho z roku 1920, ktorý režiroval Robert Wiene. Tento film úplne zmenil vtedajšie vnímanie hororu, pretože sa nesústredil na strašidlá alebo krvavé scény, ale na niečo oveľa hlbšie. Na temné zákote ľudskej mysle a otázku, čo je vlastne realita. Príbeh rozpráva o záhadnom doktorovi Caligariem, ktorý ovláda muža v hypnotickom stave, aby pre neho páchal vraždy. No tým, čo robí tento film skutočne výnimočným, je jeho atmosféra. Scény sú skreslené, výprava surrealistická a všetko pôsobí neisto, ako by ste sami vstúpili do narušenej mysle. Divák si nikdy nemôže byť istý, čo sa vlastne deje. A tento pocit zmätku ešte zosilňuje záver, ktorý spochybňuje celý príbeh. Kabinet doktora Caligariho sa stal priekopníkom psychologického hororu. Je to film, ktorý sa nebal skúmať